Dobrý deň. Takže začal by som tým, že svoju prvú knihu som prečítal v 15 rokoch. A to kvôli tomu, že som znenávidel čítanie a až doteraz k nemu mám nejaký odpor. Je to preto, že som dyslektik a je trošku žoviálne, ako som to prišiel. Je to vďaka jednému televíznemu seriálu Show Billa Cosbyho, ktorý frčal vtedy v telke. A tam sa jeden Teo spolužiak sťažoval na to, že zle číta, že mu to proste strašne nejde v škole a že už ho nebaví chodiť po svete s baterkou. A práve táto veta, chodenie po svete s baterkou, si myslím, že by mohla vyzerať v mojom svete takto nejako. Teraz sa pozeráte na stranu knihy mojimi očami. Možno zo pár pojmov o dyslexii. Dyslexia je špecifická porucha, ktorá sa prejavuje tým, že dieťa sa nie je schopné naučiť čítať, ale má veľmi ťažké čítanie. A to napriek tomu, že je dostatočne inteligentné, napriek tomu, že má dostatočné sociokultúrne zázemie a takisto vedenie, primerané pedagogické vedenie. Touto poruchou trpí asi každý desiatý človek, čo v tejto sále znamená, že nás je tu možno tak 60-65. To, čo vidíte, nemá na svedomí oko. Oči mám v poriadku. To, čo sa deje pri čítaní, má na svedomí to, že moje dve mozgové hemisféry medzi sebou komunikujú zle. To znamená, jedna mozgová hemisféra má za úlohu dešifráciu nejakého znaku a predmetu a tá druhá zase orientáciu v priestore. V reálnom svete to neznamená, že vidím stoličky na plafóne, ale napríklad, keď som v obchode, v ktorom chodím nakupovať dennodenne, stále si neviem zapamätať, kde nájdem konkrétny produkt, čo sa potom ťažko vysvetľuje žene. A tieto problémy sa ale najčastejšie a najvýraznejšie prejavia na úrovni písma, lebo to je taký ten mikrosvet písmen. A preto sa dyslexia diagnostikuje prevažne u druhákov na základnej škole. Ja som v tomto období získal túto nenávisť, doslova nenávisť čítaniu, pretože mi to strašne nešlo. Proste brutálne mi to nešlo, čo sa prejavilo aj na tom, že som sa dokonca prestal učiť úplne. Napriek tomu som skončil gymnáziu a dostal som sa na vysokú školu. A tam už pri štúdiu grafického dizajnu som tento problém nevnímal ako reálny problém. Dokonca som ho otočil a v svojom bakalárskom ročníku som sa snažil zistiť, či to, ako písmo vyzerá, má vplyv na kvalitu môjho čítania. A zistil som, že má, to znamená, že tu môžem dneska byť. Čo ja teda pri čítaní deje? Takto vnímam text. Teraz sa pozeráte mojimi očami na nejaký kus knižke. Ja som k tomu dospel takým spôsobom, že síce písmo, ktoré by uľahčilo dyslektikom čítanie, nie je nová téma, ako nejakí dizajneri predo mnou sa tejto téme už venovali, ale ich písma, podľa môjho názoru, neboli dostačujúce. Určite neboli také, aké by som chcel mať vo svojom počítači a používal ich. Myslím, že to hne kvôli tomu, že kopec týchto ľudí netrpí dyslexiou. Ja som preto zanechal ich postupy, vykašľal som sa na to, ako k tomu prišli oni, a povedal som si, OK, ja tu dyslexiu mám, tak budem sledovať to, čo sa mi deje, keď čítam. Budem sa to snažiť popísať, nejakým spôsobom klasifikovať, roztriediť a nájsť príčinu. A samozrejme riešenie. To, čo ste videli, sa deje pri čítaní. Tam mám čierne škvrny, pole ostrosti, to je to, čo vidím ostro. Potom sú tam nejaké prešmikovania medzi písmen v slove a tiež mýlenie si podobných písmen. Toto sú čierne škvrny, ktoré vznikajú hlavne v petkových písmach. Petkové písma sú vlastne také archaické, ak sa nazvať. Sú to písma, ktoré majú tú spodnú hrnú časť takú rozšírenú. Tieto čierne škvrny vznikajú kvôli tomu, že jednak tie petky sa do seba zlievajú a jednak tie hrubé ťahy, ktoré vidíte, sú sústredené vedľa seba. V Disconte, to je to písmo vedľa, ktoré som spravil, tak túto váhu má v tej hornej časti, tam, kde mám proste ďalší riadok, respektíve ten voľný priestor pod ďalším riadkom a tam mi to nevadí. Naopak to tak vyrovnáva ten text. Ďalším veľmi nepríjemným efektom pri čítaní je blikanie a trasenie textu. Tak to nejako to vyzerá. Je to kvôli tomu, že písmo, ktoré je špicaté, tak tam sa odohrá taká vec, že je tam extrémny prechod medzi čiernou a bielou a vzniká tam takéto pnutie, ktoré môj mozog detekuje nejako takto. Preto je Dyscont taký meký, taký plišový, taký maznavý. Ďalšia veľmi nepríjemná vec je prešmikovanie písmen v slove. Ja síce viem, že to slovo má 6 písmen, ale ich poprehadzujem. Toto podporuje hlavne nepomer vnútorného priestoru v písme a okolo neho. To znamená v jednoduchosti, keď mám široké písmo a veľmi tenké medzery. Preto Dyscont má tento priestor distribuovaný
prirodzene, veľmi, veľmi vyvážené. Takže ja nestrácam rytmus pri čítaní a tiež má dostatok veľa priestoru okolo znaku, ktorý nemám problém dobre identifikovať. Podobné vyzerajúce písmená. Toto sú PD, Q a D. Sú v zásade tie isté znaky, len sú inak orientované v priestore. Čo mne ako dyslektikovi z tej definície moc nehovorí. Teda, že ako to... Čo je to B, keď, a čo je to P, keď je to všetko to isté. Peter... Napravo zase písmo Dyscont, ktoré vidíte, získalo také možno až ohyzné tvary. Je to kvôli tomu, aby som dokázal hneď identifikovať. A už neriešim, že Pčko mám otočené tak alebo hen tak. Viem, že to je Pčko a neriešim, že sa to nejako rotuje alebo sa to nejako zrkadlí. Vrátim sa k poluostrosti. Toto je teda pohľad na nejaké bezpečkové písmo, ktoré vnímam v texte. Poluostrosti je to, čo vidíte v strede. To je to miesto, na ktorom ja vidím znak. A toto je kľúčová vec toho písma. Ja som prišiel na to, že písmo identifikujem takým spôsobom, že najskôr si všimnem vnútorný negatívny priestor vo vnútri písmena, to je to brúško. Potom moju pozornosť zaujíma taký ten biely priestor, ktorý je vlastne v tomto D-čku zase nejaký ten zásek hore a dole. A až ako tretie si všimnem samotnú časť toho písmena. Nie, toto je horný doťah D-čka. V moderných písmach sú tieto miesta, ktoré ja identifikujem ako prvé, rovnaké. To znamená, že pre mňa sú istým spôsobom rovnocenné a potrebujem ďalšie dva kroky, skanovať to písmo, aby som vedel, o aký znak ide. Dyscont má tieto priestory jedinečné. Na základe jedného pohľadu, jedného vlastne nejakého jedného brúška, dokážem určiť, o aký znak ide. A nepotrebujem vlastne už ako keby tie ďalšie detaily, aké tie majú svoj význam. To, čo vám hovorím, ale dosť jednodušujem. Ono to je naozaj celkom zložitý proces, lebo je to práve v takomto mikrosvete písmen. To znamená, že na základe takýchto malých detailov, zdá sa, že naozaj miniatúrne zásahy, som dokázal tento svoju každodennú realitu čítania zmeniť na takúto úroveň. To, čo som hovoril, poloostrosť neviem zväčšiť, ale viem sa zbaviť takých tých nepríjemných vecí, čo tam skáču a blikajú a tak ďalej. A najpodstatnejšia vec pri tom je, že toto ma neunavuje čítať. Toto dokážem prečítať, ja neviem, 10 až 4 a nemusím si znať, kde sa mi idú láhnuť. Čo sa dialo predtým, že prečítal som si jednu stranu, no častokrát nie, anglického textu a jednu musel som si dať odpočinok. Takže novým pohľadom na tak bežnú vec, ako je písmo, som sa dokázal dostať do tohto momentu. Chcem povedať asi toľko, že život dyslexiou je byť veľmi náročný, hlavne pri takýchto vystúpeniach na verejnosti. A hlavne pri tom, keď naša doba na nás chrlí toľko nových informácií z každej strany. Ja som vždy tak trošku mimo, nečítal som noviny, nečítal som knihy, dokonca som sa neučil. A teraz som sa s tým rozhodol aktívne niečo spraviť. Zal som to do vlastných rúk a svoj handicap sa snažím premeniť na nejakú jedinečnosť, ktorou nepomôžem iba sebe, ale pevne dúfam, že aj ostatným. Ďakujem pekne.